Na konstitutívnej schádzky budeš robiť s podočasovým pravilníku o roboty, ktorý tiež prinieslo Ministerstvo državnej úpravy i lokálnej samoupravy a na dňovým šore bude vybrané predsedateľstvo konstitutívnej schádzky i potvrdzený mandáty členom Nacionálneho sovitu Rusnácoch. Na kadzi bude konstituovaný Nacionálny sovit môže odlúčiť z väčšinu hlasoch o datúmu i času otrimovania peršej poriadnej schádzky, co môže buď i posle konstitutívnej schádzky. Na vyberánkoch za Nacionálny sovit Rusnácoch 4. novembra vybraní 19 členy zo 6 listínoch, i to Borislav Sákač zo Novoho Sadu, Joakim Rac zo Ruského Kerestúra, Martica Tamáš Verbas, Mikola Kúchar Ďurďov, Zdenko Lázor Bikič, Jelena Sivč Ruský Kerestur, Michajlo Kiš Kocur, Milomír Šajtoš Nový Sad, Marina Džúdžar z Ruského Kerestúra, Olena Papúga Ruský Kerestur, Dejan Zahoriansky Verbas, Ďura Vinaji Nový Sad, Željko Kovač, Jakim Vinaji i Marina Dudaš z Ruského Kerestúra, Mikola Šanta i Vesna Ragajica z Kocúra, Stevan Samočeta z Kocúra i Boris Fejdi z Kocúra.